Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povedzte tu u súdu, čo ste videli. Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam taká je bačka. Bača, tu, povedzte súlož, hej? Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka prišla.